chlap ušiel so všetkými peňazmi. Je to tak, žena. Tak čo tu sedíme? Poďme ho naháňať a potom ho zodrieme z kože. Nedá sa, odletel lietadlom. Tak robme niečo. Zvíme Jerguša aspoň. Chlapci, nebláznite, ja za to nemôžem. Je to tvoj syn. Bol to váš plán. Vy ste znemožnili naše projekty a vymysleli tú kulehu s klinikou. Chlapci, možno, že sa Daliborko vráti. Išiel sa len oddychnúť z toho stresu. On je taký citlivý chlapec. Prd je citlivý, je to zlodej. A je to tvoja výchova. Ty, nehovor takto o mojom synovi. A ako mám hovoriť o tvojom synovi? Ty sa háň, ty si ho vychoval. Peťuška, čo budeme robiť? Pána Petka, povedz, aký máme plán a ja ho vykonám. Ja neviem. Neviem. Dajte mi chvíľu času. Potrebujem nad tým popremýšľať. Čo tu chceš?